No dobre. Tak dneska vyskúšame ešte aj multistradu. 1200-ku. A ešte k tomu na balogu. To je celkom bomba. Oj, len sa bojím na tom boha. Nie, že to tak kde položím. Ty, ale ťahá to neskutočne, ty vole. Riadne to ťahá. A neviem, cítim sa na tej motorke istejšie jak na Traceri. Čo je zvláštne, keďže nie je moja. Ale ten V-čkový dvojvalec je pecka. No. Ťahá to a to ho mám podtočený dosť. Kokos. Pecka! To má záťah proste nenormálny. Len tá predná brzda je taká mäkká. Ajoj. Oj. Tak kto tam trošku spádol, ale vyzerali, že v pohode. Už tam bol pri ňom niekto. No to je to, netreba jazdiť cez svoje možnosti. Preto aj teraz idem ako posratý radšej, lebo tak proste nie je to moja motorka. Neviem, čo si na nej môžem dovoliť vôbec. Ale jazdí sa na tom mega. Ja neviem, mám z toho pocit proste jak z náháča. A jak to ťahá! Dobre, no. Zvláštna brzda, veľmi. Ale ako pocitovo je to o dosť silnejšie. Tak má to aj 110 kW či koľko. Čiže ten výkon tam je, ale vravím radšej obozretne, opatrne. Ale dobre sa na tom ide. Veľmi, veľmi dobre sa na tom ide. Príjemná motorka. Neviem, ono na Tracy proste sa cítim jak keby som išiel s autobusom proste. Veľká je tá motorka, taká trošku neohrabaná, aj keď je to z MT-čky. A toto z nejakého dôvodu proste mám pocit, ako keby som šiel na naháči. Fakt mega. Fakt mega. Mám pocit, že sa ešte na nej viacej nakláňam, jak na mojej. Proste ako sa nebojím, verím tomu, ten podvozok je taký predvídateľný, tvrdý. Ten môj je dosť taký uhúpaný. Ale baví ma to. No tak dneska Tenere sa mi páči, multistrada je po Ešte dobre som Street Fightera neskúšal, lebo to by ďalšia vec bola. No a keď tomu priprplíš, tak to ide jak je. Fakt dobre. Fakt dobre to ide. Kokso. Ten záťah toho V-čkového dvojvalca, že ide všade tá motorka, keď pridáš od spodu, v strede, hore trošku nie, no ale kúkaj. A je tam sériový sériový výfuk. A aj tak to má popiči zvuk celkom. Ten podvozok hlavne je proste na mojej, keď idem na riadne brzdy, tak sa to celé ponorí, potom sa to odrazí naspäť a tu proste ideš a necítiš skoro vôbec, že by sa ponáral predok alebo dačo na tej motorke. Toto som prepískol, no teda mohol som to viac sklopiť, ale som sa dosral, no. To je také, no, na cudzej motorke, keď prvýkrát ideš. Ale kurňa, ja neviem prečo, ale mám z toho úplne naháčový pocit oproti tomu Traceru. Proste, že si nad tým predným kolesom
A tá motorka mi príde mohutnejšia, väčšia, ale proste mám pocit, ako keby som pod sebou nemal dokopy nič. Že úplne pecka. Úplná pecka, ty kokos. Fakt. Je Ducati darmo. Japonec je spolahlivý, ale toto proste má taký charakter, že... To neviem, či nejaký Japonec bude mať takýto charakter, jak toto. Fakt. Krása. Táto zákruta, to je... úplná nádhera, tento balóg. No, zdá som na balógu proste. Bo na balógu dobre, na balógu zdravo. Oh. Neviem, no. Úplne iná geometria. A jednoducho, neviem, mám pocit, že som nad predným kolesom a proste, že to mám oveľa lepšie pod kontrolou, ale to určite robí aj ten kvalitný podvozok. Predsa len Tracer, to je asi rozpočtovka, čo sa podvozku týka. Minimálne ten môj. Oh. Oh. Orgazmus. Orgazmus je tá motorka. Celé som to prešiel na trojke, ani som neradil. Lebo proste nemusíš podraďovať, keď ono ti to ťahá od spodu tá motorka krásne. Neviem, no Šimon mi myslel, že chce vyskúšať Tracera na nových gumách. Som zvedavý, čo povie, ale ja som z tohto... zase milo očarený. Kokso. Shut up and take my money. To človek, ja neviem, koľko by musel mať peňazí, aby mohol mať alebo vyskúšať všetky motorky, ktoré sa mu páčia. Proste. Len tá predná brzda mi príde trošku mekučka, neviem prečo.